Počúvate Pálenicu Borisa Filana, program s tými a o tých, ktorým to páli. Starý Rím, počujete to? Starý Rím. Poviem dve mená a vy buď zareagujete nadšene alebo zvedavo. A hneď sa ukáže, kto má klasické vzdelanie a kto iba internetové. Romulus a Remus. Ha, to je legenda. Vestálke Sylvii Rei sa narodili dvojčatá. Ich otcom vraj bol Mars, rímsky boh vojny. Sylvín strýko král Amulius sa bál, aby z nich nevyrástli jeho budúci nepriatelia. Preto dal rozkaz Sylviu Reu uväzniť a Romula s Remom utopiť. Amuliusovi sluhovia mali mäkké srdce a uvažovali o tom, ako deti zachrániť. Nakoniec im napadol kompromis. Deti neutopili, ale vložili do pleteného košíka a pustili ich dolu prúdom rieky Tibery. Nech o ich živote rozhodne osud. Rieka nakoniec košík s dvojčatami vyplavila na bahnistý breh. Tam ho objavila vlčica z nedalekého lesa. Deti plakali od hladu a vlčica ich napojila svojim mliekom. História je plná príbehov detí, ktoré odchovali zvieratá. A najčastejšie vlci. Romulovi a Removi mlieko vlčice veľmi prospievalo a vraj ich občas orieškami prikrmoval láskavý ďateľ. Keď podrastli, objavil ich v lese pastier Faustulus. Zobral Romula a Rema do svojej chatrče a s manželkou ich vychovávali ako vlastných. Bežali roky, chlapci sa tiež stali pastiermi a náhodou sa dozvedeli o svojom vznešenom pôvode. A rozhodli sa, že založia mesto, ale s veľkým M. Pri jeho budovaní sa veľa škriepili. Ale keď ho dostávali, tak sa pohádali strašne. Nevedeli sa dohodnúť, ako to nové mesto nazvu. Aj Romulus, aj Remus boli presvedčení, že majú právo dať mu svoje meno. Obaja sú mladí, prchkí, divokí, slovo dá slovo, a každý je presvedčený, že on má pravdu. Najprv je to iba spor z márnomyselnosti. Ale zrazu si začnú vyhadzovať na oči hriechy z minulosti. Urážka na urážku a také slová, aké sa nedajú vziať späť. Už by ich mali od seba odtrhnúť. Kto si zozadu podal Rémovi krátky meč a on ho neodmietol. Tak dobre sa poznajú, tak veľa majú spoločné, ale teraz sa pozerajú jeden druhému do očí a vidia v nich strašné veci. Krúžia okolo seba ako dvaja vlci, ktorých mliekom sú odkojení. Romulus zautočí, Remus odskočí, ale hrot meča ho zasiahol do boku a objavili sa kvapky rubinovej krvi. V tom okamihu siahne po meči aj on. Zaslepený hnevom, ako keby zabudli, že bojujú brat proti bratovi. Sú pokrytí prachom, z rán im vytekajú potôčiky krvi. Romulus sa zdá byť unavený, iba sa bráni. Pri ustupovaní sa potkne a spadne. Remus, jeho dvojča, sa na ňoho vrhne, aby ten súboj rozhodol. Nikto nevie, ako, ale Remus stráca rovnováhu a v páde sa napichne na bratov meč. Romulus má mesto pre seba a môže ho pomenovať, ako sa mu zachce. Napríklad Róma. Myslím si, že je to tak lepšie. Keby zvíťazil Remus, tak by sa to mesto nevolalo Rím, ale Rém. Aj tak to bolo smutné víťazstvo. Po rokoch sa jeden muž, ktorý bratov poznal ako deti, spýtal Romula, ktorý z nich je on. Romulus sa zamyslel a povedal: ja som teraz obidvaja. Teraz vám prezradím, ako som vstúpil do histórie ja. Delfy sú legendárne miesto. Vraj keď najvyšší boh Zeus vypustil z opačných koncov sveta dvoch posvetných orlov, aby označili stred, tak sa ich cesty skrížili nad Delfami. Presne tam stal Apolónov chrám a v jeho neprístupnej časti bol uložený kameň v tvare pologule. Označoval, kde presne je Omfalos.
čiže pupok sveta. 1000 rokov sem prúdili zástupy putnikov, aby získali radu vo veciach vojny, viery, lásky aj obchodu. Delfy sú od Aten 2,5 hodiny autom, ale oni tam chodili peši. Po príchode obetovali ovcu alebo kozu a čakali, kedy budú môcť odovzdať svoju otázku napísanú na olovenej doštičke. Kňažky vykrikovali svoje veštby od skaly, kde z prasklín vychádzali zo zeme omamné výpary. Ich blabotanie potom vysvetľovali a tlmočili kňazi. Oznamovali ich záujemcom o veštbu vo veršoch a ich predpovede boli nejasné a dvojzmyselné. Lidskému kráľovi napríklad kňažky predpovedali, že keď prekročí rieku Halis, tak zničí veľkú ríšu. Kráľ počúval, poslal vojsko, ale netušil, že tá ríša, ktorú tým zničí, bude jeho vlastná. To boli veštby. Boli sme v Delfách s mojou manželkou a s našim veľvyslancom, veľkým znalcom gréckej mytológie. Ja som s nimi vyšiel k Apolónovmu chrámu, ale už sa mi nechcelo pokračovať vo výstupe. Kam by som chodil, keď som pri pupku sveta? Moja manželka s našim veľvyslancom pokračovali vo výstupe a ja som odhadoval, že im to potrvá tak pol hodiny. Pod Apolónovým chrámom to vyzeralo ako po výbuchu. Všade boli veľké zvyšky bývalého chrámu. Vybral som si veľký kamenný blok, mal rozlohu ako kuchynský stôl a bol vysoký asi tak po kolena. Na ňom ležal jeden šikovný kameň ako hranol z detskej stavebnice a druhý trojuholníkový obratený špicom proti mne. Na tom kamennom stole boli ako prilepené. Držala ich tam 1000-ročná špina, hlina, voda, pleseň a ja neviem čo. Ale keď som poriadne zatlačil, tak na moje počudovanie povolili. Zostali po nich veľké svetlé fľaky, ktoré prezrádzali pôvodnú polohu. Aspoň budem vedieť, kam ich mám vrátiť. Otočil som ten trojuholník špicom dozadu a vzniklo celkom príjemné operadlo, ktoré zakrylo dažďové jazierka. Z hranolu som si spravil operadlo pod pravú ruku a miesto pre plastovú fľašu s minerálkou. No poviem vám, hotový trón z doby kamennej. Málo kedy v živote som sedel na krajšom mieste. Za sebou som mal Parnas, napravo Apolónov chrám, pod sebou Pitínu veštiareň a výhľad na husté hlboké lesy a belasú oblohu s bielými oblačikmi. Asi po polhodine meditovania som si povedal, že sa pôjdem prejsť a chcel som vrátiť kamene na pôvodné miesto. Len čo som sa k ním nahol, vyletela spoza Apolónovho chrámu grécka sprievodkyňa a jačala, aby som sa ich nedotýkal, že sú tam stáročia a tak tam aj zostanú. Chcel som jej vysvetliť, čo mám v úmysle, ale ona vyčíňala ako zmyslov zbavená. Kričala, že na mňa zavolá turistickú políciu a že ma bude dobre sledovať, kým odtiaľ neodídem. V duchu som poprosil boha Dia, aby ju usmažil bleskom. Keď ma nevypočul, tak som sa na ňu vykašľal a pobral som sa hľadať manželku. Nepochybujem, že onedlho budú sprievodcovia v Delfách vodiť turistov k tomu môjmu posedeniu pod Apolónovým chrámom a budú turistom hovoriť, že to je starodávne kamenné kreslo veštca Fileína. Keď sa rozprávam s odborníkmi na antiku, počujem, ale musíme si povedať, či budeme hovoriť o niekom bohatom alebo o niekom chudobnom. A na dnešok to isté neplatí. Mňa zaujalo, aké vtedy dávno mali domáce zvieratá. Najexotickejšie patrili rímskym císarom. Veľmi obľúbené boli levy. Císara Karakulu všade sprevádzal lev, ktorého volal Šabľa.
Jeden z cisárových nástupcov rád vypúšťal zo pár skrotených levov s odstránenými tesakmi medzi svojich hostí. Veľmi obľúbené boli medvede. Cisár Valencinián I. vlastnil ľudožravé medvedice, ktoré volal Zlatúšik a Nevinnosť. Mal ich v klietke pri svojej spálni a občas im dal hodiť nejakého politického väzňa. Niektorí cisári mali vlastné zoologické záhrady. Cisár Nero nechal vo svojom veľkolepom paláci potulovať sa čriedy afrických divokých zvierat. Neskorší cisári vraj vlastnili slony, losy, tigre, žirafy, aj nosorožca. Jedného nosorožca v Koloseu postavili do arény proti zúrivému bíkovi. Všetci boli presvedčení, že bík zvíťazí. Fučal, hrabal kopytami, vyžaroval silu a odhodlanie. Nosorožec iba dlho nehybne stál a pozoroval súpera. Potom nečakane rýchlo vyrazil do útoku. Sklonil hlavu, nabral byka na roh a prehodil si ho cez plece ako handrovú bábiku. Ten nosorožec sa veľmi preslavil. Objavil sa na minciach, písali o ňom básne a objavil sa vo výzdobe chrámu na Fóre. Rímania udivujúco šikovne lovili v Afrike a dokázali tie ulovené dravé zvery dopraviť domov do Ríma a tam sa o ne postarať, aby ich potom v Koloseu vzrušujúco pozabíjali. Počas úvodných hier venovali zasveteniu Kolosea viac ako 9000 zvierat. Ale vráťme sa k domácim miláčikom. Rímska aristokracia si obľúbila hadov, najviac tých veľkých bielých potvor. Majitelia si ich prehadzovali cez plecia a nechávali ich plaziť sa pomedzi taniere na hostinách. Jeden grécky filozof bol skromnejší. Mal skrotenú hus, ktorá s ním všade chodila. Ďalší slávny muž sa o všetkom radil so skrotenou jarabicou. Bohatí Rímania chovali a občas aj jedli pávy. Slaviky a drozdy mali pre krásny spev, havrany a papagaje pre ich schopnosť rozprávať ako ľudia. Jeden filozof mal 20 rokov papagaja, ktorý vedel spievať, tancovať a oslovoval ľudí ich menom. Na večierkoch občas papagaja napájali alkoholom a opitého ho nútili vyslovovať neslušné slova. Odborníci na chov papagajov majiteľov varovali. Ak raz papagaj začne rozprávať vulgárne, už nikdy neprestane. V tom je ako človek. Je zaujímavé, že mužské brady a oholené tváre mali často politické pozadie. Ruský cár Peter Veľký v roku 1698 zaviedol daň z brady, aby prinútil svojich poddaných prispôsobiť sa európskym modným trendom. Svojim strážcom prikázal kontrolovať jeho nariadenie a verejne oholiť každého, kto odmietol zaplatiť daň. Tí, ktorí zaplatili, museli nosiť žetón, ktorý preukazoval, že si kúpili právo na bradu. Táto daň z brady zostala v platnosti do roku 1772. Po stáročia bol každý Riman hladko oholený, až cisár Hadrian zapustil bradu. Grécki muži boli v klasickom veku bradatí a až Alexander Veľký spravil znúdze novú módu. Vraj slabo zarastal a tak sa radšej holil. Niektorí tvrdili, že hladko oholenou tvárou zdôrazňuje svoj mladistvý vzhľad. Slávny generál Scipio Africký, dobyvateľ Kartága, sa holil denne a ostatní ho nasledovali. Bežná antická britva to nebola žiadna výhra. Bola to železná alebo bronzová čepeľ na krátkej rúčke. Bohatí muži sa najradšej nechávali holiť svojimi otrokmi a ostatní chodili k holičovi. Holič zákazníka usadil na nízky stolček, plecia mu prikryl plátnom, vodou mu navlhčil tvár a pustil sa do diela. Často bol výsledok strašnejší, ako keby sa muži vrátili z boja. Staroveké britvy hrízli, trhali a rezali.
Niektorí muži dávali prednosť nepríjemnej depilácii borovicovou živicou alebo zdlhavému a bolestivému vytrhávaniu chlpov z brady. Ale viete, moda je mocná čarodejka. Je mi sympatické, ako sa vtedy muži obliekali. Nemám už také vyšportované nohy, ako som mával, ale verím, že ľahká tunika by mi vyhovovala aj pristala. V Ríme by som mohol nosiť togu, ale tá bola strašne nepraktická. Rozložená toga bol takmer 6 metrov dlhý pás látky. Tak komplikovane pospájaný a poskladaný, že by som musel mať otroka, ktorý by mi ju obliekol a vhodne nariasil. Rímania posudzovali ľudí podľa farby oblečenia. Odtiene červenej alebo fialovej poukazovali na to, že šaty boli zafarbené drahými farbivami, ktoré boli privezené z ďalekých krajín. Najmä fialová bola veľmi cenená. Našťastie nie som na fialovú zaťažený. Pokojne by som sa uspokojil so žltou, zelenou alebo hnedou tunikou. Všade, kde mohli, sa pohybovali nahy a potrpeli si na čistotu. V časoch kráľa slnka Ľudovita 14. sa zápach tela prekryval voňavkami a súčasťou výbavy dám aj pánov boli drevené ručičky, ktorými sa škrapkali pod parochňami a po celom zavšivavenom tele. Niečo také starým Grékom a Rimanom nehrozilo. Síce nepoužívali mydlo, ale všade mali nádherné kúpele. Nepochybujem, že boli čistí a voňaví. Stokrát radšej by som sa strojom času dostal niekde do Pompeji ako do stredovekého Paríža. Ale ak by sa dalo do tých Pompeji aspoň pár rokov pred výbuchom sopky. In un mondo che... Mojím dnešným hosťom je doktorka Daniela Rožková. Dobrý deň. Dobrý deň. Pani doktorka, pred vašim menom som našiel zvláštny titul MGR and MGR. Sú to vlastne dva vysokoškolské tituly MGR. Jednou vysokú školu, ktorú som vyštudovala, je história a latinský jazyk, bol to učiteľský smer. A druhá kombinácia je klasická filológia, vedecký smer, latinský jazyk a grécky jazyk. Takže starogréčtina vlastne k tomu. Tešil som sa, že sa vás pýtam, ako vyzeral deň v starom Ríme, v stredne veľkom meste. Začnime napríklad hneď raňajkami. Raňajky boli väčšinou veľmi jednoduché, skromné, pretože Rímania stávali veľmi skoro, hneď pri východe slnka, niektorí dokonca ešte aj pred ním, takže ten hlad možno ešte nenastal. Väčšinou si dali nejakú drobnosť z večere, to znamená nejaký kúsok chleba alebo nejaké olivy, prípadne so syrom. Mnohí však vôbec neraňajkovali a jedlo si kúpili na ulici, keď išli cestou do svojej práce, do svojho zamestnania, od pouličných obchodníkov, kúpili si buď nejaký kúsok chleba, alebo nejaké pečivo, nejaké slané, sladké koláče, prípadne nejaké meso na paličke. Takéto všelijaké dobroty sa predávali priamo na uliciach. Takže doma nevarili? Záviselo od spoločenskej vrstvy, v ktorej sme sa nachádzali. Keď hovoríme o bohatých rímskych aristokratoch, tak prirodzene, že mali obrovské kuchyne, obrovské jedálne, niekedy aj viacero jedálni na rôzne príležitosti. Ale taký bežný Rímania, povedzme, že chudobný, nejaký obyčajný predavač mesa alebo možno nejakého pečiva, tak ten býval v nájomnom dome, kde mal v takom, nazvime to dnešným panelákom, bol to taký nájomný komplex, jednu izbičku väčšinou, ak išiel o chudobného, ktorý nemal ani nejaké hygienické zázemie a nebola tam ani kuchyňa. Bola to malá izbička, možno 2x2 metre, kde sa vošla možno posteľ a možno nejaký nočník. To bolo asi všetko, ak hovorím o tých skutočne chudobných. Keď sme sa spolu rozprávali, tak ste im povedali, že ráno chodili deti do školy, ale že mali so sebou takého zvláštneho človeka, otroka. Bol to otrok, sa nazýval pedagogos, to je ten termín, čo dnes používame na termín pedagóg ako učiteľ, ano, ale v starom... Vtedy boli otroci pedagogovia a dnes sú pedagogovia otroci? Niečo na tom zmysle. O nehostinných podmienkach učiteľov v Ríme sa sťažujú už Rímania. Juvenális má viacero satír, v ktorých hovorí, aký majú neblahý život rímsky učitelia, takže mohli by sme hovoriť aj o tomto postavení. Ale keď hovoríme o tom pedagogovi, väčšinou išlo o gréckého otroka, ktorý patril k rodine.
hodine a sprevádzal dieťa do školy, niesol mu kapsu, tašku, v ktorej mal písacie potreby, mal tam teda nejaký kalamár, nejaký stylus, prípadne voskové tabulky podľa toho, kam a ako písal. Sprevádzal ho, posadil sa vedľa neho, pomáhal mu, radil mu, počkal na ňo, niesol mu aj teda desiatu, prípadne mu nejakú kúpil po ceste a potom ho odprevadil domov. Išlo aj o tú bezpečnosť, samozrejme. Vrátime sa k tomu dňu. Čo robili cez deň dobre situované ženy? Tie toho veľa nemohli robiť a trávili čas väčšinou takými tými vhodnými činnosťami pre bohaté aristokratky. Ak išlo o ženy, ktoré skutočne mali dostatočné množstvo personálu, to znamená rôznych otrokýň, ktoré slúžili aj ako pestúnky, dojky, vychovávateľky detí, tak sa skutočne nemuseli starať ani o tie deti, ale ich úlohou bolo v podstate zabezpečiť chod domácnosti. Závisalo od toho, aká bohatá bola tá žena a akú, nazvime to, aký vzťah mal ten manžel k nej, koľko jej dôveroval, pretože taká bohatá Rímanka mohla byť nejakou takou ženou, ktorá riadila menšie hospodárstvo, mohlo mať okolo 100 aj 1000 ľudí, ktoré mala ona na starosti, kde ona rozdeľovala povedzme úlohy, kde sa vlastne starala o chod tej domácnosti. Tie veľmi bohaté ženy nemuseli to samozrejme robiť samé, mali množstvo správcov, množstvo úradníkov priamo domácich, ktoré sa starali o tento bežný chod, a ich takou úlohou, čo ich vyplňalo ich čas, vhodné činnosti bolo hranie na nejaký hudobný nástroj, skladanie veršov, čítanie, poézia a to najdôležitejšie, čo poznáme už od Penelopy, bolo tkanie a pradenie. Boli paradnice? Boli. Rímanky boli paradnice, mohli si to aj dovoliť a keď išli... Ešte sa musím niečo spýtať, lebo zabudnem. Páči. Mali zrkadla? Samozrejme, zrkadla mali. A dokonca, to je taká zaujímavosť, máme zachovaný, zrkadlo sa po latinsky povie speculum, a máme zachované povolanie ženy, ktorá bola otrokyňa, na jej náhrobnom nápise je uvedená ako jej práca, zamestnanie, že a speculo. Že teda jej úlohou je pravdepodobne držať zrkadlo svojej pane počas jej krášlenia sa. Pravdepodobne išlo o mladé dievča, teda z tohto nápisu vidíme, že išlo o mladé dievča, mala len 9 rokov a išlo zrejme o pomocníčku ženy, ktorá bola otrokyňou, starajúca sa o celú vizáž svojej panej, a tá mala latinský termín ornatrix. To znamená nejaká skrášľovateľka. Bola to kaderníčka, vizážistka, starala sa o všetko. Najúctievanejšie boli kňažky, takzvané vestálky, tie panny, ale tieto nemali jednoduché. Vždy je niečo za niečo. Ak dodržiavali všetko to, čo treba, tak ich život mohol byť veľmi príjemný. Sídlili alebo žili v svätyni bohyne Vesty. Ich úloha zodpovedala vlastne práci 30 rokov. Vyberali sa vestálky ako malé dievčatá medzi 6. až 10. rokom a prvých 10 rokov z tých, boli to dievčatá z tých najvyšších aristokratických, najbohatších, najvznešenejších rodín. Prvých 10 rokov sa učili ako nejaké novicky, potom ďalších 10 rokov vykonávali funkciu vestálok a posledných 10 rokov oni vyučovali tie ostatné. A úlohy vestálok bolo okrem teda dodržiavania alebo udržiavania kultu a kultového ohňa bohyne Vesty, kam museli dávať drobné paličky, lebo ten oheň bol skutočne len symbolicky drobný a keď vyhasol, boli veľmi prísne potrestané, tak okrem toho mali na starosti rôzne právne záležitosti, čo je veľmi netypické pre ženy. Napríklad mali na starosti závety. Oni boli veľmi právne dobre vzdelané, pred nimi bolo napríklad možné vypovedať. Keď niekto vypovedal pred vestálkou, tak to malo tú istú moc, ako keby vypovedal pred najvyšším sudcom. Mali v úschove rôzne právne listiny, rôzne dokumenty, ale malo to aj tú problematickú stránku, že museli dodržiavať panenstvo a v prípade, ak nejaká vestálka porušila sľub čistoty, tak bola potrestaná smrťou. A keďže trest smrti na vestálke nebolo možné vykonať, keďže vestálky boli osobne nedotknutelné a každý, kto by sa len akýmkoľvek spôsobom dotkol vestálky, bol hneď automaticky odsúdený na trest smrti, tak vestálky boli potrestané pochovaním zaživa. Do takej drobnej komórky ich na rebríku spustili, vošli dnu, ten vrch sa zamuroval, ale tá komórka nebola prázdna, bolo tam v nádobke olej na jeden deň, jednu noc, zároveň tam bol peceň chleba a trochu vody. Takže nikto v podstate, kto ju tam zavrel, ju akoby nezabil a zomrela prirodzeným spôsobom, tým bohyňa Vesta nebola žiadnym spôsobom urazená, že by jej kňažka mohla byť nejak zabitá. Pani doktorka, vy tak dobre a pútavo rozprávate, že ja si priebežne nakrúcam hlave film.
Poďme od tých dievčat, ktoré si tak veľmi chránili panenstvo, k niečomu, čo ja mám veľmi rád. K ich stravovaniu. Povedali ste, že raňajky mali také nejaké, ale že večere boli veľmi bohaté. Vy ste mi povedali, že tam mali veľmi rafinované pochuťky. Ja by som sa veľmi tešil na pečeného plcha. Vy vraj viete aj recept, ako sa to pripravuje. Tento recept máme zase zachovaný v rímskom pramení. Je to rímska kuchárska kniha, ktorú napísal, alebo ktorá sa prisudzuje tzv. Apíciovi, ktorá obsahuje okolo 500 receptov na rôzne rímske pochuťky a medzi nimi je práve táto špecialita, ktorú spomínate. Problémom tej Apíciovej kuchárskej knihy je, že nám tam chýbajú trošku množstva ingrediencií. Takže tento recept konkrétne na plcha je veľmi jednoduchý. Zoberieme plcha, očistíme ho, dovnútra naplníme mesovú zmes z bravčového mesa a môžeme do nej pomlieť aj časti z končatín plcha. Všetko dokoreníme a pridáme veľmi dôležitú omáčku. Rikvámen, alebo nazývame ju aj garum, čo bola taká rybacia omáčka, špecialita rímskej kuchyne. Plcha zašijeme a dáme ho piec. Poďme k niečomu jednoduchšiemu. Aký malý chlieb? Veľmi jednoduchá otázka to práve nie je, pretože tých chlebov bolo práve v rímskych dobách veľké množstvo. Chlieb bol kvasený, nechvasený, mohli byť rôzne formy posúchov, ale všetko záviselo od kvality múky. Chlieb sa rozdeľoval, tak ako všetko v Ríme, môžeme povedať, že sa rozdeľovala podľa príslušnosti k sociálnej vrstve, tak tí najchudobnejší samozrejme mali chlieb, ktorý obsahoval najväčšie množstvo rôznych otrúb a rôznej tej špaldy, čo by sme dnes považovali za ten najzdravší. Tak to Rímania nechávali pre otrokov a tých najchudobnejších. Bohatí Rímania samozrejme jedli ten chlieb z tej najbelšej, najkvalitnejšej múky, ktorý bol špeciálne určený práve pre tie najvyššie vrstvy, lebo bol aj najdrahší. Takže tých chlebov bolo veľké množstvo a potom aj tá podoba, ako sa chlieb mohol upraviť, to máme všetko doložené nielen teda z písomných prameňov, ale čo je úžasné aj z archeologických nálezov. A práve v Pompejach máme zbytky rímskej kuchyne, kde môžeme vidieť krásny bochník rímskeho chleba, ktorý bol v gulatom tvare a boli v ňom vlastne také zárezy, tak ako dnes kráme tortu, tak tieto zárezy vlastne sa spravili ešte do cesta a keď sa bochník upiekol, tak cez tieto zárezy sa chlieb lámal. Keď sa hovorí o víne, tak každý, kto sa chce blistnúť, tak povie in vino veritas. Ale v tom rímskom víne nebola iba pravda, ale všelijaké prímesi, kvôli ktorým by nám to celkom nechutilo. Aké boli tie vína? Niektoré prímesi by nám mohli aj chutiť, pretože tam bolo veľmi známe a obľúbené víno miešané s medom, takzvané mulsum, to je vlastne taká medovina, by sme ju mohli nazvať, ale sú rôzne špeciality korenené vína, anízové víno. Ako živicou. So živicou, dokonca fialkové víno, čo ja považujem za teda najzaujímavejšie asi, a dokonca levandulové víno. Aj takéto recepty máme zachované práve v týchto kuchárskych knihách, konkrétne v tom Apiciovi, alebo toto zachovávajú aj iní autori, ale dá sa povedať, že Rímania nepili víno v tom stave, ako ho pijeme my dnes čisté, ale vždy ho riedili. Takým znakom rímskeho slušného správania sa bolo piť riedené víno. Iba barbari pijú neriedené víno, alebo nejakí opilci. Ten pomer toho riedenia sa menil aj s dennou dobou. Rímania vlastne počas hostín, večerných hostín sa mohlo riediť aj v pomere jedna k jednej s vodou samozrejme, ale počas dňa to bolo aj jedna ku dvom. A takou špecialitou, ktorú si myslím, že asi dnes by sme asi neocenili, je, že sa riedilo napríklad aj slanou morskou vodou. Ako jedli a kde? Presne ako to vidíme v tých filmoch, tak skutočne je to realita, ktorú máme doloženú. To sa v Pompejach zachovalo? V Pompejach áno, napríklad aj v Pompejach máme zachované tzv. Triclinium, to je názov tres kline z gréckych slov, tri ležadlá. Vždy tá jedalenská časť bola rozdelená na jednu trojicu ležadiel, mohli byť 3, 6, 9, mohlo tam byť niekoľko 100 hostí, ale tá forma toho stolovania bolo vždy 3 do takého účka postavené ležadlá. V strede bol buď kruhový alebo štvorcový stôl, na ktorý sa servírovalo a tá voľná strana bola otvorená, aby tam mohli otroci nosiť pokrmy a jednotlivé chody. Rímania ležali vždy na boku, ležalo sa teda na ľavej strane, aby sa to pravou rukou mohlo okrem jesť. Okrem lavákov, tí ležali na pravej.
vlastne ležali rovnako, takže museli sa prispôsobiť. Ruky prirodzene mali špinavé od jedla, na to behali okolo veľké množstvo otrokov s miskami. Opäť mohla tam byť levandulový olej alebo nejaká prísada, citróny, do ktorých si vlastne umývali alebo utierali ruky. Mali aj také obrúsky, do ktorých si potom utierali medzi jednotlivými chodmi ruky. Ale je pravdou, že takto ležali a v takom pololehu. To bolo opäť, to bolo znakom tej vyššej spoločnosti, tej aristokracie. My Rímania, my bohatí môžeme ležať pri jedení. Z filmov aj z literatúry vieme, že starí Rímania sa radi prejedali. Že keď už nevládali, tak vyvrátili to zjedené jedlo, aby mohli pokračovať. Tomu celkom aj rozumiem. Len nechápem, prečo k tomu používali pávie pero. Nedokážem si predstaviť, ako by som do seba to pávie pero dostal. To by som sa hneď povracal. Buď pávie pierko, alebo husie, alebo nejaké iné brko. Prakticky to asi nebolo, ale zdá sa, že to mali premyslené, lebo skutočne vo viacerých prameňoch máme zachovanú túto informáciu, že pierkom si teda podráždili žalúdok, aby vyvolali dávenie, aby ten žalúdok bol zase pripravený na ďalšie chody. Ale keď čítame o niektorých tých chodoch, tak je nám zrejme, že museli asi používať takúto nejakú formu, lebo inak si neviem predstaviť, že to všetko, čo na jednej takejto veľkej luxusnej lukulskej hostine sa užívalo, že by boli schopní zjesť. Napríklad. Zase existujú pramene, ktoré hovoria o takých tých kultivovaných hostinách a potom sú tam tie pramene, ktoré spomínajú také tie prehnané... Lukulské, presne. Rímsky štátnik Lukulus bol preslávený svojimi takými až nekultivovanými hostinami, kde sa skutočne až prejedalo. Znakom toho rímskeho aristokrata, takého slušného, bolo jesť striedmo, ale my máme práve informácie, ktoré sa tak veľmi radi zachovali o tých takých menej, povedzme, vznešených a viac okázalých hostinách, kde boli rôzne chody, vždy sa začínalo pred jedlom. Preto majú Rímania aj tzv. Také porekadlo, ako my dnes hovoríme od A po Z, tak oni hovoria od vajca po jablka a ovo usque ad mala. Pretože vždy vajce bolo pred jedlom, vždy jedno z tých predjediel, to nemuselo byť jedno vajce, samozrejme tých predjediel mohlo byť, alebo tej formy tých predjedál mohlo byť niekoľko desiatok. Boli tam nejaké vajcia, boli tam nejaké ústrice, slimáky, nejaké také drobné pečivo a nejaké podobné veci. Potom nasledoval hlavný chod, o ktorých by sme tiež môžeme si povedať o viacerých možnostiach a na záver sa vždy jedlo ovocie, samozrejme nejaké dezerty, ale ovocie a symbolicky táto jablko. Takže preto od vajca až po jablka, ale tých chodov v rámci všetkých týchto troch predjedlá, hlavné jedlá a teda dezerty bolo niekoľko. A tu máme krásny prameň, ktorý rozpráva o skutočne dokonalej takejto rímskej luxusnej a prehnane luxusnej hostine. Je tzv. Hostina u Trimalchiona. Je to súčasť jedného takého historického, nazme to románu, kritiky, takej paródie, ktorú napísal Petronius. Nazývajú Satyricon. Už hneď podľa názvu vidíme, že ide o nejakú satyru. A tu kritizuje veľmi bohatého a takého nevkusného, až príliš takého zbohatlíka, prepustenca Trimalchiona, ktorý pozýva Rímanov na hostinu a tu vidíme presne, čo všetko vlastne tá rímska kuchyňa môže ukázať. Medzi tými hlavnými chodmi sú také špeciality, počas hostiny bol dovezený mladí býci a mali si vybrať, že ktorého z nich si oni zvolia, tak ukázali na jedného z nich. Keď býka doniesli a otvorili ho, tak sa z jeho vnútornosti vyvalili jaternice. Ďalším chodom bolo pečené prasiatko, ktoré keď otvorili, tak z neho vyleteli živé vtáky. Medzi predjedlami bol napríklad páv, ktorý sedel na vajciach a keď to vajce otvorili, zistili, že nie je to skutočné živé pávie vajce, ale že je to nejaké pečivo, v ktorom sa nachádza sluka. To sú takéto úplne detaily, úplných špeciálností o tom samozrejme, že sa tie plchy jedávali, alebo morské plody, rôzne ústrice, úhory, morskí ježkovia. Múreny. Múrena bola veľmi vzácna. Presne. Chutivá múrena? Nie, ešte som to nejedla, nemôžem povedať. Mali ste múrenu, rímsku špecialitu. Ako by som to povedal? Zdalo sa mi, že má veľa kosti a že je mastná. Ale múrena to je taká obrovská ryba, že raz v Červenom mori takmer ona zožrala mňa. Ale pozrela sa na mňa a povedala, je mastný. Návšteva Kolosea to je zápočet na vysokej škole pozemšťanstva. Pricestujete do Ríma a šupity dupity do Kolosea. Nemusíte sa tam zložito dopravovať, namáhavo stúpať do hmlistých výšok, ani sa presekávať džungľou. Koloseum,
To je jeden z najprístupnejších divov sveta. Sedí si v strede mesta a kolosí si. Siluetu Kolosea poznáte z učebníc, pohľadníc, plagátov. Tak dobre, ako keby ste pri ňom bývali. Ale aj tak človeka dvakrát zaskočí. Prvé prekvapenie je, že je v takom hroznom stave. A druhé, že napriek tomu je to neuveriteľná stavba. Nikto vám nemusí hovoriť, že to je úžasné miesto. To pochopíte na prvý pohľad. Starí Rímania navrhli a postavili ten štadión geniálne. Do Kolosea sa vošlo 60 000 sediacich a 10 000 stojacich divákov. A tých 70 000 návštevníkov sa dostalo dnu aj von v priebehu niekoľkých minút. Rímania sa dostávali do Kolosea na vstupenky. Boli to žetony zo slonoviny, zo železa alebo z terakoty. Bol na nich vyznačený vchod, sekcia a rad. Významným mužom sa rozdávali. Obyčajný Riman, ktorý chcel hry sledovať, si musel takú vstupenku kúpiť, za niečo vymeniť, vyžobrať a tí šikovnejší ju niekomu ukradli. Hlavné hviezdy show boli gladiátori. Zápasili v ťažkom brnení, mali bronzový štít obdĺžnikového tvaru, prilbu a meč nazývaný Gladius. Taký fleš, aha, preto boli gladiátori. Možno. Takže to vlastne boli mečiari. Bojovali v aréne vysypanej pieskom. Výraz aréna je odvodený z latinského označenia pre piesok. V aréne bojovali medzi sebou ľudia a zvieratá v rôznych kombináciách. Neznámi dramaturgovia a režiséri hýrili nápadmi. Z času na čas vytvorili umelé prírodné scény. Maliari a technici a architekti postavili les a vpustili doň zvieratá. Diváci mohli sledovať veľkolepý lov alebo výjavy z mytológie. Najväčší úspech mávali scény, do ktorých zakomponovali naozajstnú popravu. Odsúdencov na smrť obliekli ako hercov a nechali ich tam zožrať šelmami alebo ich v priamom prenose upálili. Počas 100 dní trvajúcich hier oslavujúcich otvorenie Kolosea zlikvidovali 9 000 zvierat. Počas 450 rokov existencie hier tu vyhynulo niekoľko druhov afrických slonov a levov. Niekedy zvieratá postavili proti sebe. Bojovali medvede s bykmi, levy proti tigrom, psi s vlkmi. Povedal som svojej manželke, že obdivujem, ako sa tí Rímania vedeli zabávať. A ona ma zmrazila pohľadom a povedala: tento humor u teba neznášam. Ale som si istý, že keby som ju na také predstavenie zobral, tak by sa najprv na tú masakru nemohla pozerať, potom jedným očkom a potom aj druhým. A nakoniec by nadšene tlieskala a povzbudzovala. Predstavujem si sám seba v aréne ako gladiátora. Moja manželka sedí v spoločnosti rímskych žien v hľadisku. Proti mne vyráža obrovský černoch, ktorý má v ruke sieť a kopiu. Už ma dva razy zasiahol. Horko, ťažko sa držím na nohách. Čo to kričí tá blondína v prvom rade? Tuším, to nie je Boris Boris. Niečo si asi mrmlem, moja žena nerozumie a tak to zopakujem zretelne a nahlas. Ave Cesar, morituri te salutant. Mojím dnešným hosťom je doktorka Daniela Rožková. Vy ste odborníčka na ženy v antike a na sociálne veci v starom Ríme. Povedzte mi, rozvádzali sa? Rozvádzali sa Rímania. Mohlo byť rozvod aj zo strany muža, aj zo strany ženy. Častejšie to bolo ale práve z tej strany muža, pretože najväčším takým negatívom pri rozvode pre ženu bolo, krem samozrejme iných vecí, že prišla o svoje deti. Pretože deti patrili do rodiny manžela a keď sa žena rozviedla, tak odišla z domácnosti, v ktorej teda žila, odišla naspäť k svojmu otcovi, do svojej rodiny, svojho otca a deti ale ostávali u manžela. Takže väčšinou tie ženy veľmi o tie rozvody nežiadali. Rímania stále niekde bojovali, čiže aj zomierali.
Čo robili po smrti muža ženy, vdovy? Vdovy držali smútok, bolo to teda samozrejme otázkou mravov a slušnosti dodržiavať smútok, ale napriek tomu cisár Augustus, ktorý potreboval trošku pozdvihnúť natalitu obyvateľstva po období veľmi silných kríz a krízy Rímskej republiky, kde dochádzalo k častým úmrtiam a pomaly k vyvraždeniu polovičky aristokracie, potreboval trošku pozdvihnúť vlastne nielen teda morálku, ale aj sobáše a plodenie detí, alebo chcel pozdvihnúť trošku rodinu, tak vydáva zákon, podľa ktorého všetci muži a všetky ženy musia byť vydaté, alebo teda ženatí, mať deti. A zároveň aj vdovy boli po dodržaní vhodnej doby smútku, boli donútené potom sa znova vydať, alebo tam mali by sa znova vydať. Celkovo v Ríme neexistovali, alebo nemáme nejaké zmienky o nevydatých osobách. Ženy boli buď teda mladé dievčatá, virgo, teda panny, ktoré vlastne sa potom stávali manželkami a matkami. Tu máme ten termín matróna. A potom mohli byť teda vdovy, ktoré už teda nemuseli byť donútené. Keď už dosiahli istý vek, tak sa teda nevydali. Ale nejaké staré dievky v Ríme nemáme. Prekvapilo ma, keď ste povedali, že Rímania mali svojho špeciálneho gynekologa, dokonca slávneho. Volá sa Soranos, je to vlastne antický lekár, je to rímsky lekár gréckeho pôvodu, ktorý za svojho života, možno povedať, že bol všestranne pôsobiacim lekárom a napísal množstvo spisov o rôznych častiach ľudského tela, ale to, čo sa zachovalo a to, čo sa používalo na dlhé, dlhé stáročia, je jeho príručka venovaná pôrodným babiciam, ktorý sa zaoberá všetkými možnými gynekologickými záležitosťami od chorôb žien, snahe o počatie, prípadne zabráneniu počatia, o komplikovaných tehotenstvách, potom o samotnom pôrode, aj o starostlivosti o novorodenca. Koľko rokov sa dožívali? Toto je veľmi diskutovaná otázka, pretože väčšinou tá informácia, ktorú majú ľudia o živote antického človeka, je, že okolo 30-40 rokov, ale tu musíme samozrejme povedať, že išlo o priemer. Pretože bola veľmi vysoká detská úmrtnosť. Skutočne, ak dieťa prežilo vôbec pôrod, bolo zázrakom, ak prežilo prvý týždeň, bolo to veľkou radosťou v živote a do prvého roka zomieralo okolo 30% detičiek. Takže tá detská úmrtnosť veľmi nám znižuje potom ten priemer, ale máme dochované aj náhrobné nápisy 80-tníkov, 95-ročných mužov, takže ten vek mohol byť skutočne aj veľmi pekný, vysoký. Objavom 20. storočia bolo, že čas je relatívny. Gréci a Rímania to mali v praxi. Aká bola ich hodina? Je pravdou, že hodina ako termín, to čo máme my dnes 60 minút, nemali, pretože sa potrebovali prispôsobiť letnému a zimnému času. To znamená, všetko sa odvíjalo od pracovnej doby, od dĺžky dňa svetelnosti, to nazvime. V lete tá hodina mala okolo 75 minút, zatiaľ čo v zime to bolo okolo 35-40 minút. To znamená, že tá dĺžka toho času sa prispôsobovala tomu, ako slnko svieti. Keby ste mali možnosť nasadnúť do stroja času a vrátiť sa, radšej by ste sa ocitli v starovekom Ríme alebo v Atenách? Tým, že sa venujem práve rímskym dejinám viac odborne, tak asi v tom Ríme postavenie ženy práve v tom Ríme bolo trošičku lepšie ako v Grécku. Grékyne boli ešte viacej uväznené, nazvime to doma, boli viacej zošnurované tou morálkou. Pre Grékyne bolo určené dokonca miesto v dome, tzv. Gnejkejon, kde sa mohli zdržiavať. Grékyne sa nemohli zúčastňovať hostín spolu so svojimi manželmi. To bolo určené len pre mužov a tie ženy, ktoré poznáme z tých gréckych sympózií, boli rôzne hetéry, teda špeciálne ženy, ktoré boli jednak vzdelané a pracovali aj v iných úlohách ako len v tej diskusii. Takže pre cnostnú Grékyňu to dovolené nebolo, tak Rimanky, ktoré mali možnosť chodiť na hostiny a mali trošičku voľnejší spôsob života, boli na tom asi trošku lepšie. Preto by som si ja osobne zvolila ten Rím. Bolo mi potešením vás počúvať. Z toho, čo ste hovorili a ako, som dostal chuť ísť do starého Grécka alebo do starého Ríma. Ale bol by som ochotný cúvnuť v čase iba s vami. Išli by ste so mnou? Veľmi rada. Ďakujem za rozhovor. Mojím dnešným hosťom bola doktorka Daniela Rožková.